podnikám, že som sa vrátil z Talianska, kde som dlhé roky bol a povedal som si, že chcem urobiť niečo pekné a ja som si spravil takúto kaverničku, ktorú som vždy tak po nej túžil. Čiže ste sa už rozhodli ešte, keď ste boli v Talianske, že ste chceli takú nejakú kaverničku? Nie, že by som sa rozhodoval. Rozhodoval som sa len kvôli tomu, že som potreboval nejakú prácu na Slovensku. Ja som bol 13 rokov vonku v Taliansku a keď som sa chcel vrátiť, tak som samozrejme som musel mať nejakú prácu a tak som si povedal, že čo tak si spraviť kaviareň. A či je to vaša kaviareň taká výnimočná? Neviem, či je výnimočná, ale snažil som sa ju výnimočne stvoriť, pretože môjim cieľom bolo do kaviareňe priniesť emóciu. A keď človek dá do podnikania srdce a tú emóciu a keď niekto vôjde do tej vašej kaviarne pomyselnej, tak mu ho to musí osloviť a myslím si, že sa mi to splnilo.